Čaute, takže dnešné video je balíček od Sašky a ja som jej tiež dneska dala balíček a ja si myslím, že by sme mohli ísť na to. Takže dostala som dva balíčky a môžeme ísť na tento. Tam viem, čo bude, lebo som ho už v škole omylom roztrhla, tak idem naň. Ja si dobre počkala vlastne, ale ten modrý som sa ešte vlastne nerozbalila. Dobre, tak v tom rúžovom bol tento pudlík a tento psík. Na tabletky teda. Tak títo dve. Týchto dvoch som si od nej vybrala. Ale v tom modrom sú vlastne také bonusy alebo tak. Tak ja si myslím, že by sme mohli ísť na ten modrý alebo bonusový. Ten mal by byť aj dopis. Tak si nemýlim. Je ťažké otvárať jednou rukou, tam hovorím. Dobre, už som to otvorila. Máme dopis. Tak, ja vám to budem čítať. Milá Kaja, je super, že sme BFF. Ja neviem, čo mám písať, no tak čus. A to som nejaká písala. A na druhej strane už nič. Dopis. A dala mi doplnky. Alebo bonusy, alebo ja neviem. Takže na tých... Našla taká kvetinka. Táto sukňa. Tento klobúk, túto mašlu a takúto matičku, to je úplne rozkošná. Ja si nejak poukladám. Tak, Saši, ja ti fakt moc ďakujem. Dúfam, že sa ti páčil aj ten môj balíček. A tak. By sme to mohli ukončiť. A ešte by som vám chcela povedať také menšie info. Prepáčte, ale musím ísť trochu na bok. Wow, padalo mi to. Dobre. Tak, sú to tieto dve pečpáci. Táto sanka oddialím. Tak ja už viem mená. Tak táto bude Luna. Lucy Luna. Takže Luna. A táto bude Cindy. Tak to by bolo ako také všetko. V tomto videu ja vám to ešte ukážem, čo teda mám. Tak, a myslím si, že by sme sa mohli rozlúčiť. Tak čusák.